Dnes si pripomíname 136. výročie narodenia Milana Rastislava Štefánika. Milan Rastislav Štefánik je náš rodák, ktorý sa narodil v evanjelickej fare. Vlastne bol synom evanjelického farára a vlastne aj v tomto duchu, takom národnom duchu, bol po celý život vychovávaný a preto vlastne aj jeho túžba po slobode pre slovenský národ pramenila až do toho jeho úsilia, čo sa týka boja za samostatnosť slovenského národa, ktorá sa mu v podstate aj vlastne podarila. Bohužiaľ, jeho život bol veľmi krátky, ale veľmi plnohodnotný. My ako pokračovatelia jeho odkazu si berieme za povinnosť vlastne každý rok si pripomenúť toto výročie narodenia Milana Rastislava Štefánika. Vždy sa snažíme, aby toto výročie narodenia bolo práve toho 21. júla a v tomto nám aj veľmi výdatne pomáhajú, za čo sa chcem poďakovať práve Ministerstvu obrany Slovenskej republiky a takisto aj Slovenským národným múzeám, Slovenskému národnému múzeu, respektíve konkrétne Múzeum Milana Rastislava Štefánika v Košariska. Je dobré, že pravidelným a každoročným organizátorom spomienkových stretnutí na generála Milana Rastislava Štefánika je Ministerstvo obrany Slovenskej republiky. A je dobré, že napríklad, že tie tradície, ktoré v Slovenskej republiky máme, sa živo dotýkajú pôsobenia generála Štefánika, pôsobenia našich légií v zahraničí. Máme aj školu, ktorá nesie názov Akadémia ozbrojených síl generála Milana Rastislava Štefánika. No možno, že verejnosť málo vie o tom, že nebol prijatý zákon o vojnových veteránoch Slovenskej republiky, tak preukaz číslo 1 vojnového veterána patrí práve generálovi Milanovi Rastislavovi Štefánikovi za jeho veľkú prácu, ktorú odviedol v prospech vzniku československých legií a pôsobení československých legionárov v zahraničí. Obzvlášť, keď bolo potrebné po skončení druhej svetovej vojny dostať takmer 50 000 legionárov z ďalekého Sibíra domov. Práve to bola zásluha, obrovská zásluha generála Štefánika. No a čo sa týka samotných tradícií v rezorte obrany, je to proste na každom veliteľovi, akým spôsobom si túto osobnosť našich novodobých dejín, najvýznamnejšiu osobnosť, pripomínajú. Ja napríklad viem, že v niektorých tých jednotkách, v niektorých tých mestách na Slovensku sú aj spomienkové stretnutia, nielen teraz 21. júla, ale aj v máji, keď si pripomíname tragické úmrtie Štefánika neďaleko Bratislavy v Ivánke pri Dunaji. Môj tím, ktorý pracoval v Slovenskom rozhlase, bola to armádna redakcia Slovenského rozhlasu, pri príležitosti 90. výročia úmrtia Milana Rastislava Štefánika sme zorganizovali takú štafetu, dali sme jej názov Pocta Štefánikovi. Bola to štafeta od Slovenského Nového Mesta, kde napríklad sa zastavili legionári, keď sa vracali a ochraňovali štátnu hranicu nového štátu Československa. Proste sme prechádzali všetky pamätné miesta, kde sú pamätníky, busty alebo pamätné tabuly na Štefánika. My sme vtedy prešli po celom Slovensku približne 50 miest a obcí. Všade predstavitelia samosprávy, štátnej správy pripínali stuhu na tú pomyslenú štafetu a práve na Bradle sme tie stuhy odovzdali sem do depozitu múzea generála Štefánika. Dokázalo sa nám prepojiť tedy celé Slovensko a ja verím, že celé Slovensko teraz v týchto dňoch spomína na narodenie generála Milana Rastislava Štefánika a spomína na jeho obrovskú prácu, ktorú urobil v prospech toho, že v roku 1918 vzniklo Československo a patrí mu nehynúca pamiatka nás všetkých.